Kúpil husle za pár korún a po rokoch zistil, že doma môže mať Stradivariky za milióny. Mesiac o tom nikomu nechcel povedať, ale zvedavosť mu nedala a tak husle zveril do rúk odborníkov. Pochádzajú jeho husle z dielne najlepšieho majstra na svete? Tak túto dilemu už nemusí riešiť muž, ktorý podniká pod Tatrami. Nakrúcal s ním Jan Tribula. Ako by ste zareagovali, keby ste na takmer zabudnutých husliach objavili nápis Antonius Stradivarius Cremonius? Tí, ktorí vedia, o čo ide, by to zrejme poriadne dlho rozdýchavali. A pritom to začalo tak obyčajne. Londýnčanovi s českými koreňmi sa pred 23 rokmi na ulici prihovoril postarší Rom s otázkou: nekúpite tieto husle? Říkal, kolik za ně chceš? On říkal, no tenkrát 2000 československých korun. A říkal, dám ti za ně 1000. Chlapi si tľapli rukou a spečatili obchod, ale prekvapenie prišlo nečakane po dlhých rokoch. Tyto Vánoce jsem dělal audit houslí, ich mám několik. A práve vtedy v nich objavil tento nápis. Okamžite s husľami išiel do slávneho londýnskeho aukčného domu, aby zistil, či mu na povale ležal skutočný poklad. Prekvapenie to nakoniec bolo, ale len polovičné. Po 3 dnech mi řekli, nejsou to pravé Stradivariky, ale je to nejlepší kopie, která zatím byla vyrobená v roce 1850. Nemecký majster tam dokonca uviedol aj svoje meno. Aj kvalita dreva sa zhoduje so Stradivárkami. Anglickí odborníci vraj našli iba jediný rozdiel. Akorát se mu nepodařil ten lak. Ten bylo tajemství Stradivario, ktorý si vzal do hrobu. Ale ako sa starý Róm k týmto husliam dostal, nejde tomuto mužovi do hlavy. Preto pre istotu kontaktoval aj českú políciu, ale vraj si vydýchol. Nebyly ukradené, nebylo nic v té době zaregistrované. Husle sú už poistené na 300 000 eur a podobná je vraj aj ich cena. Radosť spomínať na Róma, ktorý mu ich predal. Myslím, že to je nejlepší obchod, jaký jsem kdy v životě udělal. A hoci tieto husle ležali vyše 20 ročia zabudnuté na povale, zdá sa, že ich majiteľ teraz poriadne prevetrá. Uplynulú noc na nich vyhrával svojim priateľom na plese pod Tatrami, no a rozpovedal im aj celý príbeh, ako ku nim prišiel. Z Popradu Jan Tribula, televízia Markíza.